Tak kdeže je na tom mojom panstve dedinka v údolí nejaká veštica? Tu by mohla byť. Nazdar, dievka moja. Povedz, že mi, kedy ja sa konečne vyberiem na toho hlúpeho baróna. Mám tu 13 karmínovým prekliatím prekliatých hrdinov. Na baróna sa vyberieš, keď si zlepšíš cech majstrovstvo v instruktáži na 4. úroveň, lebo borci na 5. úrovni nemôžu ísť na baróna a borci na 4. úrovni si potrebujú zlepšiť zbrane a zbroje. To je moja veštba. Páči sa mi tvoj krásny hlaholivý hlások. No dobre, tak sa na to pozrieme. Cech, šup, majstrovstvo v instruktáži, 4. úroveň, správne. Pretože napríklad ani Tomcat nemá skilly na 4. úrovni, ani si ich len nemôže zlepšiť. Pretože jednoducho nemáme toto majstrovstvo. On by dokonca potreboval mať majstrovstvo až tu. Navyše, ako veštica povedala, ako Aranka z Vyšného konca povedala, títo tu na 5. úrovni, keďže toto je oranžové dobrodružstvo, tam nemôžu ísť. Toto môžete spraviť, keď budete hrať na najľahšie obťažnosti. Na najľahšie tu môžu ísť aj trojkové a myslím, že aj štvorkové postavy. A tu môžu ísť všetci od 1 po 6. A aj tu môžu ísť všetci od 1 po 6. Dobre, my dnes pôjdeme zabiť prince vepřu, pretože on nám dá nejaké erby a portréty, nejaké prachy a nejakú cetku, ale ide hlavne o erby a portréty, nakoľko zlepšenie majstrovstva instruktáže vyžaduje presne tieto erby, teda portréty a tieto erby. A keď sa vrátime, tak ja predám všetky tieto tu busty a keď ich predám, 32, poďme, tak získam 10 dokumentov, čiže 10 a 8 je 18. Predám aj všetky tieto dokumenty. 18 plus 3 je 21. Ešte 3 mi chýbajú portréty. A tie 3 portréty získam z tadial. A trebalo aj 60 erbov, tak z tadial získam 4. Takže potrebujem získať 3 portréty a... A koľko mi tam chýbalo? 18 minus 4, 14 erbov. Dúfam, že mi to vyjde. Na to sa sústredím. Mal by som si to aj zapísať, ale tak čo už. Dobre, ja som si to trošku pripravoval a na prince vepřu vezmeme mástravu, ktorý po získaní skúseností mi asi utečie na 3. úroveň, tým pádom nebude môcť ísť na tieto zelené výpravy a ja na zelených výpravách nebudem mať de facto healera, možno mrzka. Ale tak si rozšírim pravdepodobne ten dostavník a kúpim nejakého jedného, dvoch liečiteľov. Takže ide tam teda Master Wu, ten bude na poslednej pozícii. Vezmeme Humberta krvavého, aby tam znižoval stres a dal nejaké to krvácanie. Hlavne s touto cetkou. Vezmeme tam na čiastočné liečenie aj Pampalinyho. A tankovať to bude... Kdož sú boží bojovníci? Žižka. Teraz si musíme poriešiť cetky, aby som to zobral od Žižku. Ja si tu trošku redefinujem potom neskôr tie skilly, ale Žižka mi odovzdá tento tu oslepujúci talizman a vezme si... Talizman zotavenia, či to znamená, že dostane 40% k prijatému liečeniu. A ďalej, Pampalíny si zruší toto 25% poškodenia proti krvesajom. To sú všetci tí z Karmínového dvora, pretože je tam vysoké zamorenie v tejto lokácii, takže mi tam budú chodiť príšerky z Karmínového dvora. A jemu som chcel dať baristanovú hlavu. Aby mal 20% ochrany, ale bude to za cenu 20% stresu, ale tak Humberto sa s tým nejako vyrovná. A to potom by som mimochodom mohol dávať aj tieto ostatné cetky. Zaujímavé. Čo tu je? Samá darebačka, samá zrúda, muž ve zbrani, únik. To nie. Seba mrzka, žlovec ľudí, okultista, vykradač hrobov. Dobre. Čiže to bol Pampalíny. A ďalej, Master Wu, tu nemá nič, tak ten musí ukradnúť Roťasovi, kdeže je ten škaredý Roťas. Roťasovi šúter liečenia
a dáme mu ešte od Igora talizman hráče. Dáme mu kartu, aby mu išla karta. Takže šup a šup. Čiže vie lepšie liečiť a má viacej zdravia za cenu toho, že keď bude na prahu smrti, tak ho ľahšie zabijú. No a Humberto má to, čo potrebuje. Žižka má to, čo potrebuje. Všetci majú to, čo potrebujú. Teraz tá výbava bude trošku dlhšia, pretože oni majú veľký kulový. Toto si budem musieť tiež skontrolovať. Takže ja ich zoradím. Tak, Žižka. No, máme 37 000 dukátov. Tak to som zvedavý, koľko mi ostane. Vojnu v palcát na seržantu v palcát a vojenskú zbroj na seržantu v plát. Hneď je oveľa lepšie vyzbrojený. Pampaliny, kvalitný palcát na statný palcát. S tým sa bude trieskať do hlav nepriateľov. Jedna radosť. To budú lietať mozočky. Ako by Kulhánek napísal, tresol mi palcátom, až mi vyvetral mozog. No, ľahký plát, ľahká látka a plát na jemnú látku a tepaný plát povyrástol o 10 cm. A Humberto je na úrovni 1, takže nemôže zlepšovať výzbroj na úroveň 2 a Master Wu vybielenú lepku na pravidelnú lepku a učencovo roucho na akademické roucho. To by bola výzbroj. Teraz, skilly. Ja budem chcieť zrušiť toto ochromovanie, lebo som mu odstránil tú cetku na ochromovanie a dám mu protiútok od platu, takže 700, 175 a neviem koľko to bolo, 525. Takže palcár mu dám, toto ešte uvidím, toto dám a presnosť. Dobre, dáme to takto, pretože tu im znižujem únik a hlavne rýchlosť všetkým naraz. A keď znižím nepriateľom rýchlosť o 5, tak sebe zvýšim o 5 de facto akoby. Aj keď vlastne sebe nezvýšim, pretože ten rozdiel musí byť 5, nie 10. Keďže im znižím o 5 a sebe zvýšim o 5, tak to je rozdiel. No nič. To je bol Žižka, ale ešte mu zlepšíme palcát do rozdrcení, aby mal vyššiu presnosť. A aký to mal skill ešte tieto ďalšie. Takže ten Rev bude mať, dokonca o 6 rýchlosť im znižím a bude mať väčšiu šancu na to, aby to vyšlo. A ochránce, 35% ochrana, to je brutalitka. Keď tu bolo 30, 35, 40, 45, má vážne. To je neskutočne veľa. Tak, to bol Žižka, teraz. Opla, stresujem. Pampaliny. Nebudem chcieť božskú gráciu, budem chcieť asi palcátik. Ochromenie tiež nepotrebuje. To skôr radšej toto, či je takto. Ja to chcem mať nadefinované za radom. Pretože podľa toho, jak to tu vystlačam, že 1, 2, 3, 4, tak potom sa mi to zobrazí ako 1, 2, 3, 4 a ja to chcem mať zľava doprava. Takže palcátik. Teraz nebudeme nikoho ochromovať, nebudeme liečiť jednu postavu, budeme ale liečiť grupovo, ak bude treba. A iluminácia, tam ide hlavne o to, aby som nepriateľovi znížil únik a tu mu znížim presnosť a poškodenie. Dobre, to by mohol byť pampalín, takže prvý skill a posledné 3. Takže palcátik zlepšíme, čo tam je 25% versus nesvatá, wow, a väčšia presnosť. A posledné 3, toto je liečenie za 2 až 3, toto zíde, že to nie je za 1 až 3. Ten základ musí byť čo najvyšší. Únik 25 dokonca. A poškodenie o 25 dole a o 9 dole presnosť. OK. Teraz Humberto. A jemu som tieto skilly asi chcel nechať takto a de facto vlastne všetko má, takže jeho netreba riešiť. A Master Wu. A jemu som chcel dať zaříkadlo zraniteľnosti. Aby som tiež znížil únik. A možno toto oslabujúci prokletí. Že by... Nie, dáme tam len zaříkadlo zraniteľnosti zatiaľ. Takže tak, tak a tak. A teraz budem chcieť, aby mal tieto skilly kudla, chápadla, liečenie a zaříkadlo. Ochromovať sa nebude. Takže kudla, liečenie, zaříkadlo a chápadla. 17 000 dukátov. Už sa mi rozkotúlali prachy, ale tieto dve hlavné veci máme vybavené. No a ešte vysokohorský vodca... A Žižka. Keby som si to nebol býval pripravoval, tak by to trvalo o mnoho dlhšie. Jemu som chcel nejakú údržbu vybavení. Kde je? Tu je. Koľko to stojí? 1225 pre Boha.
A Pampalini mu som chcel dať požehnanie. Ó, svatynie dokonca. Ja mám dosť dukátov, tak dám toto aj požehnanie, kde je. Tu je. OK. A teraz Humberto. Každá rúže má trny, to nechám tak. To máme, to je v pohode. A Master Wu, a tam som chcel, tam som asi nič nechcel dokopy spraviť. Dobre, myslím si, že sme ready, že som na nič nezabudol. Setky majú, skilly majú, 3, 2, 3, 3, úroveň kontrolujem. Všetko majú tak, jak majú mať, tak, jak som to chcel. Setky, skilly, výzbroj, výstroj, aha, tu 3, 3, 2, 3. OK, môžeme ísť na toho hlúpeho princa. Dúfam, že ho sejmeme v celku do pohody. Tak, výprava je to stredná. Budeme tam raz spať, takže nebudem vôbec šetriť jedlom. Musíme sa zamerať na portréty a erby. Teraz, trilopaty, aby ma nič neprekvapilo. Takých 10 faklí bude v pohode stačiť. To ešte trošku preusporiadam. Hop, hop, hop. Ale tu s tým šachujem, čo? A teraz máme tu troch prekliatých. Bažení, bažení, bažení. Tak, OK. 4 krvi. 4 krvi, alebo 5 krvi. A tie by sa nemali predávať na konci. 5 krvi a nejaké ešte nájdeme, verím tomu. Teraz, to je u vepřov, tam by mi chceli dávať chorobu, krvácanie, aj sneď, aj všetko, toto je hrôza. A že by som si, alebo takto, vezmeme toto. A tam by sme mohli nájsť aj jedlo. Dobre, jedlo, keď tak použijeme na liečenie. A toto... Že by, laudandum. To je, keď nám niekto švihne hrúzu, taký ten stres na tri kola, tak to lieči, ale stojí to kilečko. Že by ešte kľúč. Dám jeden kľúč, nech nejem. A za chvíľku to budem sa vyhadzovať. Nebude žiadny kľúč nastúpiť a ideme. Zvládnutí technik a rituálu obetovaní krve je náročné. Ti, kteří se nachází na onom světě, potřebují určitou tělesnou schránku, pokud chtějí překročit do naší reality. Velmi podstatnou součástí je správné načasování, nevím, asi rituálu. Bez příslušných věd v přesně daných intervalech se může postup nepříjemně zvrtnout. Jsem mě stěl upršťat jedno slovo. Dobře, takže tak to vyzerá, tento král vepřů. A dokonce je to něco jiné, než jsem myslel. Takže nevím, či jsem zrovna zobral úplně tu nejlepší partu. No a teraz otázka je, že kde bude. Toto tu je nepríjemné podzemie, lebo tu netrčí žiadna miestnosť. Keby tu jedna trčala, tak je tam. Takže v jednej z tejto troch miestností bude. Tým pádom budem mať trošku ľahšiu robotu. Tak títo traja hneď bažia po krvi, ale to by som im mohol aktivovať tesne pred princom vepřu. No aha, prekážka hneď tak na úvod. Koľko máme tých lopát? 3? Nič nebude. Vezmem to zo zhora. Tak to som fakt zvedavý, či bude hore alebo dole ten hlúpy princ. Takže zo zhora, poďme chlapci a dievčatá. No, tuším, že niekto tu mal zvedavosť. Aha, nie, nikto nemal zvedavosť, dobre. Čiže by mi do toho nikto nemal babrať. Tak, na toto treba obves, ktorý nemám, tak, lebo spôsobuje tento predmet krvácanie, táto rekvizita teda. Tak, najvyšší rezis má Humberto, tak na to šáhni. Našiel som viacej zásob, OK, 4 jedla a zlaťáky, fajn. Čo je? Musím sa podívať, jestli tam není schovaná krev. No pozri sa, Pampalini, pozri sa. By si len tú krv chcel. Tak, prvá miestnosť. Alebo že by som to všetko vyčapal a na konci skontroloval tieto tri miestnosti, že by som išiel takto dookola. Tak, poďme. V jednej z týchto dvoch, hore alebo dole bude ten posera. Tak, ďalšia miestnosť. Ideálne by bolo, keby tam neboli žiadne bitvy. Prieskum, výborne, chlapi. Tak, tu si vezmeme cetku. No, čo na to treba? Isto nejakú svetenú vodu.
Dobre, tak dajme tomu, že Master Wu má veľa týchto tu zlých negatívnych rysov a tu je myslím šanca aj na negatívny rys. Tak pri najhoršom sa vám prehodí. Dobre, nič sa nestalo. Chátrani, sakra, musím ti dať krv. Aby si mi umrel. Dobre, čiže Master Wu nebude mať taký ten bonus do damage'u a hlad, keď príde na bitvu. Vreco, no pozri sa tam, Humberto. Obsah je tvoj, jeden portrét. To tuším, že potrebujem, hej, že? Svetlo. Čo je ďalší? Dvaja chátráni zase. Tak to som moc neporiešil. Som ich šetril na to, aby potom dávali na konci damage. A voľa, ako mi to nevyšlo, ale nevadí, aspoň nebudú mať dlho baženie, teda nevyničím viacej krvi. Tak, toto bol krásny prieskum, dokonca tu máme aj tajné dvere, sakra, mal som zobrať ten kľúč, kurňa, Himmel Hergot. Takže princ vepšu bude tu. Dobre, tak jak to dám, idem tu, tu bude jedna bitva, druhá bitva, tu sa vyspím a ideme na princa vepšu, ne? Tak to by to mohlo ísť. Tak. Žižka, pozri sa tam do toho ruksaku. Mapa, výborne, dúfam, že celej oblasti. No tak to je paráda. OK, tak toto je výborný scénar. No, tu máme troch mrchožroutov po 9 životov. Našťastie je to ľahká mapa. Tu kudlu som mu nemusel ani dávať, hejže. Takže tu máš nás za 6, takže by to malo ísť rýchlo. Rezist na krvácanie iba 60, dobre. My máme základ 110 plus tetka 140. Takže by sme to mohli dať na tých dvoch naraz. Druhý chcipol, prvý dostal za 5 a krváca za 2, ale aj tak to prežije Himmel Hergot. Takže mu Pampaliny vytne palcátikom, tu mu rozsekaj tie zuby, čo to je, a vezmi, sprav si tento nahrdelník z medvedích zubov a z mrchožroutích zubov. Dobre, palca dá damage za 9, no mohol by 7 až 13. Výborne, Žižka to tam rozbil. Mu napchal palcátik do chrtánu. No a máme kľúčik, yes. Takže bude kopec prachov. Nejaký citrín. Dobre, takže bitva v miestnosti s pokladem. Svetlo máme, ready som. No som nadšený, že mám celú mapu. No tak poďte, chlapci, vás dvoch sejmem, hlavne tu tohto, čo sa tu pohupuje hore-dole. Tu máte chápadlá, tak na úvod, wow, dva kritické zásahy. A iba 4 stresu. Teraz dáme si krvácanie na tých dvoch. 2, 4, tie druhý je mŕtvy. Máš koľko rýchlosť? 8, by si mohol čím skôr umrieť. Zvracení, no daj si. Na Humberta, hej, čo má najvyšší doč. Tak. No toto som aj nemusel dávať, lebo tu nikto nebude mať bohviaký únik. A možno si naspäť aktivujem toto. Dobre, palcátik sem. Za 7. Kurňa, on má ochranu 15%. Dobre, tak hryzni si ďalší doč. Čiže ešte som nedostal pomaly... No, nejaký damage tu je. Ďalší doč, dobre, Pampaliny. Si aký borec. OK, tak ja im znížim únik a rýchlosť. Som na nich zareval. Spomalte sa do konca toho posledného. Tak som na ňo zakričal, že som ho zabil. Žižka teda, že ho zabil. Dobre, krvácanie za 2. Ešte by som si mohol zase zvýšiť rýchlosť o ďalšie 3. Tento srp, ten je krásny, mohol by mať radšej kladivo namiesto tej kudličky. Tak, krváca za 5, ešte to prežije. Kurňa, koľko máš rýchlosť? Minus 3 rýchlosť a tento má 4, tak pôjdeme po tom prvom. Na! Ha, ha. Dobre, statný palcát zase zafungoval. No, a teraz chápadla nič. Liečenie, no tak musím na ňu útočiť zaříkadlem zraniteľnosti, čo to je. Ale tak dá to damage za nič až 1, dúfam, že to dá za 1 a on potom vykrváca. Nula, kurňa. Má nižší doč. Á, dobre. To porieši, Žižka. Nazdar. Tak, 4 erby, krv, tisícka. Dobre, erby. Tak, potrebujem splniť plán. Tak, mal by som použiť kľúč, ale ten si šetrím. Takže to otvoríme len tak na sucho. Teraz toto dáva, tuším, niekedy sa stane, že v truhle s cennosťami rodiny. Wow. By som dal aj kľúč. A že nájdem, že aj krvácam. Dobre, dva portréty, výborne. Čiže plán je splnený.
na 133%. Tak, poďme tu dole. Súd na to treba asi... Tiež zdá sa mi obves. Ale možno, že tieto liečivé byliny, nepamätám si. No vyskúšam dať bylinky. Ó, výborne, dobre. Posílenie, ale. Plus 30% poškodenia do táborenia. Kúrňa. Tu je potom tá tajná miestnosť. Ma to švihlo. By som to mohol otvoriť a vybrať už teraz, ale... Nie, my pôjdeme sem pekne. No, choď tam. Tak... Teraz. 80%, 70, 70. Dobre, tak Humberto odstráni túto pastičku. Si to ešte preskúmam trošku. 30% poškodenia, sakra, to je dosť. A vás to bude musieť obetovať, pretože bonusy z prespatia budú o mnoho lepšie. A teraz ten princ vepřu, on tuším tam seká tým sekáčikom hore-dole. A má je ochromuje, no tak to som zvedavý, jak to vyjde. Dobre, ideme spať. Teraz stres nie je nejako vysoký, takže si dáme obyčajné jedlo, plné zdravie. A nie sme zranení. No a o čo mi ide je, že... Teraz tieto tábornické skily. 10 únik a 3 critical taktika. Celá družina, wow. Všichni spoločníci 10 poškodenia a 75% šanca, že aj 5 crit. Kritický. Jeden spoločník, 5 únik, 3 rýchlosť. No asi by som dal taktiku, nech majú všetci únik a šancu na kritický zásah. A dúfam, že to dá aj na ňho. Výborne. Všetci to majú, tak to je paráda. Teraz potrebujeme zabrániť nočnému prepadnutiu. To by sme mohli spraviť svatyňu za 4, alebo nepopsateľnú komunu za 3. S tým, že by som trošku zvýšil stres. Aha, ja som si tu chcel aktivovať tú rúži. Som myslel, že je aktivovaná, a nie je. Túto srandu. A že by mali všetci dole stres a získali aj resist, ale v tomto prípade to aj netreba, takže to nevadí. Teraz pán Paliny tu mal takéto, že pokiaľ neveriaci, zniží sa stres a hlavne sa zvýši ochrana o ďalších 5. Čo je brutalitka. Takže tieto dve veci za 8, 4 plus 4. Že by som to dal tak, alebo tu ešte presnosť a kritický zásah. Myslím, že keďže sme v tom zelenom podzemí, na zelenej výprave, na tej najľahšej, tak dáme si takto svatyni, tak nepotrebujeme mať veľkú presnosť, som chcel povedať. Dáme si svatyňu, aby nebolo žiadne prepadnutie nočné. Keby sme mali postih smrteľnosti, tak nás to vylieči ešte. A dáme si aj modlitbu na tú ochranu. Tým pádom, tento získal koľko? 5, lebo sú neveriaci. A pán Paliny, no keby to robila nejaká druhá pána, by získal 10 k ochrane. Tak toto je fajn, dáme si odpočívať, dobre, blá, blá, blá. Když svetlo nabíra na síle, duše pokrývají a cíl se zdá být jasným. No jasné, tak poďme sem. Keď je to také jasné. Tu máme cieľ výpravy, úhlavní nepřítel, ktorý dostane okamžite cez držku. Fajn, takže máme tu nejaké svetené vody, nemám sa čím posíliť do kopy. Čo by sa stalo, keď som dal krv? No vyskúšam len tak. Dačo mu to pridalo? 7 únik a 4 rýchlosti. Na 3 kolá. A keď mal baženie po krvi a mu dám ešte jednu krv, by mal vyšší damage. O 50% čiak. Dobre, tak poď. Tu je borec. Princ vepřu a tu má nejakého nohsleda, Wilbúra. Neviem, čo robí ten Wilbúr. Ó, označuje. Dobre, čiže on bude mať vyšší damage proti označeným, tak to je vysoko nepríjemné. Tak tam švihneme hneď chápadla, 132 životov. A tento Wilbúr to schytá hneď tak na úvod za 5 až 8. Tak, šup ho tu.
Teraz tento má jau, no a už je to tu rozúžená destrukce, tri úniky a omráčený pampaliny. OK, ešte som si zvýšil ten dodge. Fajn, takže... My budeme ochraňovať... Pampalino nie, tento ustojí. Budeme potrebovať ochraňovať nášho liečiteľa hlavného, čiže Master Wu. Má ochranu od Žižku. Teraz si zvýšime svoju rýchlosť, critical a tak ďalej. Čo to dalo presne? Rýchlosť, critical a čosi. Tak, títo dva dostali cez držku, jau. Konec tohoto, no označ si ho v pohode. On má ochranu, koľko tam je? 30, respektíve ochranu má 40%. Tak, liečenie, pampaliny, šup. 4 kritický, no niž moc. Fajn, a teraz by sme mohli spôsobiť tomuto krvácanie. Wow, tento skill, druhý, tam je šanca na kritický zásah 22%. Ale má nižší damage. A tu je len 14%. A dokonca má aj vyšší damage. Aha, lebo to je na jedného, to je na dvoch. Dobre, tak dáme mu to. Koľko máš resist krvácanie? 0 a snieť 0. Si musíte zapamätať, že na tohto poseru treba zobrať morové lékařky a všetci, čo majú krvácanie Ježiša a tak ďalej. Dobre, no, tak už to ide. Tak, pampaliny. Ó, a čo keby sme dali? Minus 25% poškodenia je na polke života. Rezist na postih iba 20%, my máme základ 120, takže to prejde. A má poškodenie znížené o 25%. OK, teraz dáme, že protiútok. Poškodenie pri protiútoku o 30% nižšie. Ale ktokoľvek na ňo zaútočí, a hlavne keď je tento označený, tak bude dostávať naspäť. Poďme. Vymýcem tela, šup. A štítikom naspäť do ksichtu. Štítikom, s týmto štítom ho pošteklil na bradavke. Fajn, takže pampalín nám to tam tankuje. Tu mu dáme ďalšie krvácanie, to už je za 6. No čo by sme, kde by sme? Ochranu už nemá tento healer. Koľko má života? 29. Vyskúšame len tak zo srandy dať pampalinovi trošku ochrany. 75% ochrana. Dobre, group heal. 2-3, dobre, ale tento má 40% k prijatému liečeniu. Teraz chápadielka, šup ho tam. Rozúžená destrukce, no, 4 úniky a dostal naspäť za 14. Dobre, ešte keby som tu mal dvoch zbojníkov, tak ty by to tam strieľali spolu s ním. To bol štít a dva výstrely hneď za tým. Jau, to čo? Pre bocha. Konec týchto dvou, áno, označ... Ja ti dám konec, budal poza ucho. Tak, za 38, wow, dobré, master. No. Môj zlatý, aký máš? 0 únik, 0 rýchlosť, to je úplne ľahučké. Dobre, tak dáme mu ruku svetla. Ruku božiu, master. Čiže už má 50% dole z poškodenia. Teraz. Rýchlosť a únik. Protiútok nie je aktivovaný, tak dávaj, za 4. Žižka to tam čape. Krvácanie. Ako už je bez šance, no už je hlboko pod polovicou života. 6, 6, 4, 4, wow, tak to nám trošku dal. Traja omráčený, ale akurát pampaliny prežil. Nedostal omráčenie, takže dá hneď aj group heal. Šup ho tam. 5, 5, 6, 5. Nemohlo to výsť lepšie. Tak, padla ochrana. Ešte jedna rozhrená destrukce, to bola asi na konci kola a hneď na začiatku ďalšieho. Teraz pre zmenu iba pampalín je omráčený. Takže ho vyliečíme. Šup, krvácanie. 6. A ochranu na niekoho? Nedáme si ten protiútok, tu máš na... Ostáva mu 9 životov, čiže a nevykrváca, dobre. Tak ešte raz si sekni po niekom. V pohode, Žižka ťa dorazí teď. Ha! Tá vec je po smrti snad ešte hroznejší, už aby sa roztekla. Svinia jedna. No, ďalšie 4 erby, ale my budeme pokračovať v našej výprave. A pôjdeme, jak to vezmeme, takto, hore, dole, tu vyberiem tieto veci. A tak, alebo tak. Dobre, ideme hore.
Respektuje, nejdeme. Ja som sa uznesol, že na konci tejto epizódy bude to, ako som zabil princa vepšov. Takže ja sa s vami na dnes lúčim. Mali ste možnosť vidieť, ako ho ľahko vyčapať. A je to úplne začiatočnícky boss, nemá žiadny rezist na krvácanie ani na sneť. Akurát, že dáva samé plošky, ale Žižka to porieši, alebo zbojník niečo, čo dáva protiútok. Ja sa s vami na dnes lúčim, som božský boh, prajem vám príjemný zvyšok dňa a adieu.